27. Známa osobnosť československej, ale aj profesionálnej cyklistiky, svetovej cyklistiky. Thank you.
pojďme. A jdem po rovině, jak se nejtěžší ještě. Ještě se nejtěžší. Thank you.
Karol, 35 po Modrese, je tam slovenský prezentár Poltaháč.
Kražič sami, podľa toho, čo vidím tu z kopca, už prichádza početnejšia skupinka, tak nie trojica. A teraz už to štartové pole najhustejšie, tam je predu aj Peter Sagan, priatelia. Taký poriadne výkon sa osmičku pretekárov, ktorí sú mierom uniku, ale pomaličky, ale určite ten únik sťahujú, pretože bol už viac ako 3 minúty.
9. predposledné etapy. Táto trojica sa každou minútku viavice je poslednej zákruze a potom si to odvrúte posledné Petra Kuna do cieľa. Do 9. kutu sa všetko budú mať 180 Sagan. Šetrite si hlasivky, pripravte si mobily, fotoaparáty. Peťo Žilinský rodák, 25-ročný Peter Sagan, doteraz. Štvornásobný slovenský majster, za každým pilotom i závislým majstrom. Ešte žiadne cyklistické preteky na Slovensku nemali. Žilina je prekvapujú. Stačí, preteky sa
tak a víťazom sa stal a majstrom Českej republiky na rok 2015 Petr Lakoč! Thank you.
Michal Žilina, pán Igor Koma. Odovzdá medailu, pridá gratuláciu a nejaké to pozbudivé slovo. A k gratulantom sa pripája Juraj Blanár, predseda vyššieho územného celku. Nech sa páči, pán Blanár, hore. A ešte Marian Štetina, prezident Českého svazu cyklistiky, pogratuluje najlepším a najrýchlejším slovenským. Na záver to najkrajšie zaznie slovenská hymna, tá najkrajšia na svete.
Peter Zlenický, duša cyklistiky v Žiline. Športový riaditeľ tohto podujatia, mládežnícky tréner Petra Sagana, ak by ste nevedeli. Druhé miesto. Ľuboš Malovec, Cycling Academy, Petra Sagana. Cenu dozná Roman Holienčík, marketingový manažer Auto Škoda. Zastal Erik Baška, AVT Greenway. Počúvame z dovolenskej cyklistiky, víťaz časovky v tejto kategórii, piatok na vodnom diele. A druhý, celkovo druhý najrychlejší čas, cenu rozdáva dres Peter Plivara, prezident Slovenského zväzu cyklistiky. Gratulantom sa pridáva aj Stano Holec, riaditeľ tohto podujatia duša dubnickej cyklistiky aj celej slovenskej, tento má na svedomí, že to tu všetko perfektne zorganizovali. A takisto Marian Štetina, prezident Českého svazu cyklistiky, pogratuluje domácom šampionáte mladým slovenským cyklistom. Igor Choma, primátor mesta Žiliny. Odovzdáme najľu najrychlejším trom. A takisto Juraj Blana, predseda vyššieho územného celku. Zaspievať 15. Dopadol vynikajúco. Partia okolo Stana Holeca to opäť zvládla a na vysokej úrovni pripravila takéto neskutočne ťažko zvládnutelné podujatie. Medzi tým Roman Barení sa pokusí urobiť flash rozhovor s Jurajom Saganom, postupne aj s jeho bratom Petrom. Tak chvíľočku ešte zotrvajte na svojich miestach. Ďakujeme veľmi pekne a samozrejme budeme držať palce celému tvojmu tímu, ktorý dnes podviedol z práce, úsenej práce, až po orientuje. A my sa snažil sa potomiť tvoje závodný šport, náš šport, takže už to bolo aj na nepotom. Martin Velič je z tvojho kraja, samozrejme veľká posobnosť.